Čaute, vítame vás v novom videjka na kanále Black Demon. Máme tu novú sezónu, Season 4, Chapter 5, a dneska si zhodnotíme Battle Pass, dáme jednu hru a koniec videjka. Takže ideme zhodnotiť Battle Pass, ideme sa pozerať naň. Budem pozerať iba skiny, aby sme to mali rýchlejšie. Prvý skin, nemám tu ešte Battle Pass, nekúpim si ho, asi ho kúpim radšej na počítači. Teda na Xboxe, lebo sa bojím, že keby som to kúpil tu na počítači, tak by som to nemal na Xboxe. Prvý skin, no, dá sa. Druhý skin, no, kreslené, vie, kto ma pozná, tak vie, že nemám rád kreslené. Tohto milujem. Na tento skin sa normálne, že teším. Tento na Xboxe budem hrávať furt kvôli tomu, lebo je čierny. Modrá varianta, War Machine. Pilverin, videl som v líkoch, že by mal prísť nie iba Pilverin, ale bude, jak sa mu povie, Fistik, ale bude na tému zasa Deadpool, a on bude, tak to milujem, ty dome oni vymysleli najlepšiu farbu, keď spojíte čiernu s červenú s čiernou, to je najkrajšia spojitosť a preto je pekný ten skin. Emma Frost. Ďalej, Emma Frost, nejaká diamantová, áno. John C., kapitán John C. Oni vážne poznajú moje obľúbené farby na moje Fortnite. Pozri. Čierno-červená. Mysterio, kto mňa pozná Mysteria, tak asi není veľký fanúšik Marvelu. To si robíš srandu, on je zasa čierno-červený. Ešte jeden skin tu bude čierno-červený. Tak ja neviem, odpaň Shuri. A skin premeňovací. No, tento sa dá čierno. Oveľa lepšia sezóna než tá minulé. Tento Battle Pass minulý som hodnotil 6,5 z 10. Tento iba hodnotím za to, že je Marvel. To je hneď jeden bod plusový. No, celkom, keď sa na to pozerám, tak sa mi neľúbi napríklad táto. Gwenpool a pomu sú všetky dobré skiny. Ešte mi vadí celkom, že Doom je ako secret skin, ale to sa dá nejak vyriešiť ešte. Tomu Battle Passu dávam. Mohol by mať aj 9, ale za to, že to je taká trošku, ako keby spolupráca táto sezóna bola, tak by mala 9. Ale za to, že to je spolupráca, už táto sezóna niekedy bola, tak tomu dávam 8,5 z 10. A nie som tu sám, pozvem si hostia. Volá sa Zrexik, a.k.a. Tomáš Turek. Ideme ho pozvať. Zahráme si dua jednu hru. Dúfam, že vyhráme. Zistíme, čo je nové v mape. O, tak veľmi mi to seká, ale že vážne. Ou. Oh, mám novú zbraň! Jo. Tie duálky. SNGčka, duel SNGčka, no tak to bude silné. To bude veľmi silné. A bude skvělý sezón, že jo? Čo? Bude nejlepší sezón na světě. To si mi nemyslím, ukaz, že to bude dobrá sezóna. Ukaz, tu. Ukaz brán. Ale nemám na nej náboje. Jo, to bude OP. To mám asi bude. Novú. Mám novú, mám novú. Jo, to o. bude. Toto nebude zase opäť moc. Hej, pôjdeme. Ale dobre, ty to držíš v jednej ruke, to sa mi páči. Ty tak, si taká sezóna. Lokácia. Lokácia. Ojo, budú to nehusté. Ja rozmýšľam, že či tu nepridajú náhodou vrtuľníky. Lebo to, keby prijal vrtuľníky, tak by to bolo celkom dobre. Pre takých, čo hrávajú skvády, by sme sa všetci spojili. Emma Frost tu vládne. Kamo, ja mám nieco. Vyme to. Poď vyme to. Oh. Dobre, viete, mi tu šiel ten naspäť, alebo... No teraz bojuj. Dobre, jedna dead. Dobre, tak tieto sú strašne OP zbrane. Poď, zoberieme. Mám dual pištolky zlaté, nejaké. Kamo, čo to ja? Oha, ukáž. Auk! Tento nebude... Vieš, aké sú dobré tieto dual pistolky?
A tam to budem ešte silnejší, len tu na počítači dobre neviem hrať, ale už mám 3 killy, takže... No, pozitím, a mám sa tým niečo orknul. No mňa táto shotguna má normálne aimbot podľa mňa. Oh, to čo je? Moje? Čo ne, ti padlo? Na... Hadej, nová. A toto je čo? Počkej, to je hento čo? Ja, to je tá shotguna? Jo. Táto pištolka čo? Ja, to je stará. Tak ďakujem. Ty zober aspoň túto. Jo, vidí som hodný. Počkej, tady je nieco, demona. No tu je hento. Komu? Telocvičné. Ďalšia čestka. Máš tu jetpack. Kde? No? Počkej, ne za tebou. Ja neviem, sorry, ale ja ti nemôžem pomôcť, lebo ja som stlačil ten jetpack a neviem, ako sa s ním ide dole. Jaj, bože, ten jetpack. Ja neviem, jak mám ísť pred z toho jetpacku. Ja taky neviem. Tam je vonku jetpack, som ti našiel. Jo, ale ja nechce, promiň. Nechceš, okej. Okay. Akože ide zóna a celkom rýchlo išla. A zasa, jo, vidíš? Demona. No, jak mám ísť neopreč? Mám a tu je niečo, pozeraj. Aha, pozeraj. Tady, druhý hře. Okej, okay, to je jedno. Áno, dobre, to je jedno. Jo. A ty psi? A nie, to sú boti, dobre. Ja som sa lákol, že sú to pici. Dobre. Sú slabí, nevedia ma trafiť, takže to nebudú byť nejaký boti. Ja tu staru. Mi sa zdá, lebo tu mám možno lepšie než na počítači, alebo to sú iba tie zbranie. Také dobre. Kamo, tu to je dobre. Kúkej, mama, má bodyguard. Počkaj, ja si to chcem vyskúšať na tomto. Dobre? Jo, mám bodyguard. Počkaj, idem to vyskúšať, len... Ó, oh, si sa s tým objal! Počkaj, toto mi nedávaj, ja si to chcem vyskúšať. Give a second chance. Mám druhú šancu? No prečo? Počul som typka nejakého. Kam to je už tak husté? Mám level up. Kamu ja dostávam? Akože je to dobrá sezóna, ale si zasa myslím, že veľa ľudí to vypne kvôli tomu, lebo bude nervovať kvôli tým zbraňom, lebo sú strašne moc OP. Pravda. Tak nice. A ešte nezabudnite dať like a odber. Som to zabudol skoro povedať. Mám... Aha, že mi to asi označí typkou, keď budú veľmi blízko mňa. Neviem. Niečo také. A môžu... Česta. Ka... Ukáčo je tá? Tak k tomu, jak sa mu hovorí ten War Machine, k War Machinovi. Ten, čo mal to Tony Starka, to sa dá aj s tým strieľať, ono to bude strieľať. Vieš, že ono to bude strieľať pri najbližšom typku. Áno, ono to je jak, pamätáš si Turetis Chapter 4 Season 4? Jo, áno. No tak to je to isté, len na chrbate tvojom. Jú, kamo, kúkaj, ja nemôžu strieľať, to bude třeba tady typek, tam to sama strieľi. Ja dobrý, ja že typek a to je hento, už bot, som sa lákol ich. Komu tu bude dobre? Ja a to prečo ich máme vlastne? Oni sa vedia teleportovať! Vieš prečo? Lebo pozri, ak oni išli do tej rieky, tak majú tie smrtky. Pozeraj sa na jeho chrbát, vidíš, že má tie smrtky? Na teleport. Vidíš? Komu to bude hodne dobre? Tento sa bude volať Zetor, tento sa bude volať Zetor a ten, čo je u teba, sa bude volať Alfa Samec. Dobre? Jo. Zetor Alfa Samec. Ešte keď nájdeme Pietra, Pogo FIFA do majku, dobre, ešte tých nájdeme. Jo, hej kamo, kúkej, demona, kúkej. A typek, to čo strieľa, jo. Teraz si to nerob srandu, radšej by som zdrhal, lebo ja nechcem odrašovať. Alebo ideme ich rašnúť, skúsime ich rašnúť. Jo. Ale je tým pádom... Takže čukáme tady. Zomreme, ja chcem vyhrať na videjku, vieš, dáme iba jednu hru. Poď. No tak idem, ale čakajme, poď za mnou. Pomalinky pod zemou. Nerašu bez... No, tak... JAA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 A
neviem, no, je po mne. 41 minus? Nie!
Tak toto je z tohto videjka všetko, dúfam, že ste si ho užili. Nedali sme síce vín, dali sme si iba jednu hru, aby toto videjko nebolo hodinové. Tak nezabudnite toto videjko podporiť lajkom, keď sa vám páči táto sezóna. Alebo odberom. Kto pozeral toto videjko do konca, že sa tešte na tretiu časť filmu. Čakali ste na to 7 mesiacov, takže uvidíte za chvíľku Fortnite film čas 3. A nice. Impostorov s veľa ľuďmi. Takže máte sa na čo tešiť. Takže pa pa pa.